Povedal si, že od začiatku dnešného dňa si bol taký nejaký akože emotívne... Ja som bol rozhodený z toho, že vieš, vidíš tých ľudí pokope, tých svojich ľudí, ktorí ti proste dali, ja to beriem tak, že tu máš môj sen a staraj sa mi o ňo, vieš. Oni mi dali svoju dôveru a ja viem, že teraz tých ľudí musím poslať polovicu domov. A v podstate na niektorých z nich už som sa pozeral s tým, že som si hovoril, že OK, že tu si aj myslím, že ty pôjdeš domov, lebo sú tu lepší. Ale na druhej strane furt som tomu veril, že ne, prosím ťa, prekvap ma a ukáž mi, že sa mýlim. Čo by mi to urobilo ešte ťažšie. No a teraz sa na nich pozrieš, už ich poznáš, ja si s nimi píšem, hej. A teraz sa na nich pozrieš, jak sa na to tešia, na tú svoju chvíľu. A som to proste nezvládol som to, no tak vieš, či sa mi bude niekto smiať alebo ne, že debil, že si tam vyplakal, neviem čo, proste som taký, neviem to zastaviť a nebudem sa tváriť, že mi to je jedno, vieš. Proste nebolo toto, vôbec to nebolo pre mňa jednoduché. Ale oni o tobě mluvili strašně hezky. Každý člověk, co tam u nás byl a bavili jsme se o tvých prostě soutěžících, ano, a tak prostě oni každý říkal, on je tak skvělý, on je prostě jak náš kámoš, on nám vždycky dodá takovou energii a sílu a vždycky nikdo nechtěl z tvýho týmu jít. Vždycky se ptali, jestli nějaký jiný coach, pod kterýho by chtěli, kdyby šli třeba do Dangerous, a oni, ne, já chci zůstat do Kaliho. Takže to bylo i tak, myslím, že vzájemný, že i oni cítili z tebe, že ty o ně máš zájem a že je máš rád a že to neměli prostě za zlý, že je posíláš domů, ale chápali to. Vieš čo, cítil som to trošku u Sofiana, keď vlastne to nevyhral, možno, že on si myslel, že ho pošlem ďalej. A ja to kľudne poviem nahlas, proste Sofian dal vynikajúce vystúpenie, ale pre mňa to bolo ako keby som sa pozeral na nejakú vsúku, ktorá je v tomto programe. To znamená, že pozvali sme si hostia, ktorý toto má oživiť. On bol proste hotový spevák. A zároveň došla Karolinka, ktorá sa nechytala na jeho show a ešte k tomu jej to vypadlo v strede. Ale ja som ju počul na generálke a proste naozaj, keď som to porovnal, tak ona naozaj počúvala, čo jej rozprávam. Naozaj, a ja som jej ešte povedal sám, ja som sa toho bál a ja hovorím, že Karolinka, že a ten jeden výstup hore, ja hovorím, že a dáš ho? A ona, že jasné. Proste, a ona ho naozaj dala, vieš. To, že jej to tam vypadlo v strede, je nepodstatné pre mňa. A mám pocit, že táto súťaž jej dá viacej do budúcna ako jemu. Pretože v konečnom dôsledku môže vyhrať iba jeden. A on je hotový spevák, on jednoducho naozaj môže teraz dojsť na stage a môže ísť spievať. On môže ísť teraz v tomto momente nahrať album, ale neviem, či to bude pre neho niečo tak výnimočné, jak pre tú Karolinku, že ide si nahrať ten album. Rozumiem, čo sa povedať. Jednoducho, bola to ťažké rozhodovanie, ale ja si stále stojím za tým, aj keď niekto povie, že som neurobil dobre, ja si stojím za tým, že som urobil dobre, že som ho poslal ďalej.